meno je Stella. Natáčam na môj kanál. Ideme si natočiť. Čo si ideme natočiť? Ideme si natočiť Color a Die. Ok, som tu. Dúfam, že mi to bude počúvať. Joj. Tam si to potichom. Aby ste ma počuli. Tak. Dúfam, že to tak nie. Poďme takto. A toto. Aha, sem potrebujeme kladivo. To zoberieme. Dúfam, že tu taký, ok, odišiel. Viete, čo je najlepšie na tejto hre? Že nie je strašidelná. Tak. Píšte mi do komentov, či ste už raz vyhrali túto hru. Lebo ja, že nie. A chcel by som ju vyhrať, takže potom mi dajte nejaké triky. Napíšte do komentárov. Ako toto vyhrať? More, kde som? Človek ma cežere. Ňam. Aha. Tuto. Čiček si zoberieme. Aha, takže tu zaskočím, pôjdem rovno doprava, rovno a doľava a neviem, kde sme. Ok, dole. Rovno doprava, neviem. Stratil som sa. Nevadí. Aj. Jemine, kde je? Ja nedám si to tam. Reálne, aha. Ja sa že typka. Nič. Dobre, ide za mňou. Ide za mňou. Nie. To taký mini ide. Borka, serus. Rada ťa poznávam. Dobre. Našim cieľom je teda... Ja to chcem otvoriť, čakaj. Ejo. Nevadí. Dobre. Ja chcem ísť tam. Reálne teraz si musím ísť na začiatok zobrať ďalšiu farbu, lebo ako... Ja teraz neviem, ja som vždy toto spravila, ale potom som nevedela, čo mám robiť. Dobre, takže idem do čo hľadať. Pohľadať. Prosím vás, píšte mi do komentárov, lebo ja fakt neviem, ja som potom to dal, alebo čo. Takže... Help me. A nie, čo mám ísť robiť potom? Dobre, to je jedno. Ideme kontrolovať, čo sme prehliadli. Dobře. Takže toto úplne není správna cesta. Ďalšiemu štetčeku. Dobre, tu je sejdzone. Ale viem, že tu je toto. Ideme hore. Ak sa mi tu bude raz dať. Front. Nie, nič. Musíme nájsť kládu. Reálne. Help me.
fakt neviem. Dobre, nevadí. Chcela som ísť tam? Čo tam? Aha, tam je červená zóna. Aha, takže musíme nájsť ako inú farbu, ktorá bude tu, kde je ten kľúč. Chápete? No to je jedno. Bože, kde si? Tu je seriózna. Dobre. Dúfam, že to bude takto. Budem šprintovať. Aha. Kde to je? Koník tu je. Tripit, tropit. Bože, toto nesnážam. Aha. Lebo ja som to robila na počítači, tak to možno preto. Dobre. Dúfam, že tu už nájdeme takú farbu. Yes, orange, nice. Máme štítec a no, netajíme, ale ja chcem tam ísť. Čo to je to fialové? Neviem. Dobre, to je jedno. Ideme sem. Ajajaj. Dobre, to je Nejde sa postavička reálne. Help me. Dobre. Ja sa ťa bojím, nech mňa na pokoja. Teč. Dobre, našou úlohou je zistiť Digmore, kde je tento oranžová bylinka. Vytlačame som. Takže, aha, tak ja to je. Nechaj mňa na pokoj, na pokoj. Nechaj preč, áno, presne tak. Jasný, on proste ide, neviem kam. A ja idem za týmto. On má tiež oranžovú farbu. Nie, on má červenú. Som farbu slepa. No to je jedno. Nejdem tak autom. Čau, bro. No. Viete, nejde portál. Výborný. Dobre, mám problém proste so mnou. Cítim. No. Tak prebehneme. Neviem ťa reviznúť, sorry, kamo. A tu sme boli. Nie. Aha, tam. Pozor, bro. Ide za tebou. Typeček. Help me. Сейчас я замыкаю. Видите, как засырал. Что? Так. She was a berry. Mary. Что то я моя фата? Ja som tutý. Nech mne. No proste problém sa okolo mňa proste krúti jak kišku. Aha, to som ešte nebola, som si na 100% istá. Tam ešte Jake príde. Run. Big. OK, koľko máme? 7 z 13. Jej. To je jedno. No. Neviem, čo tu máme robiť.
Lingalingalingalingalingali. To asi zistím, keď nájdem tú farbu, ktorú už hľadám, neviem koľko. Ja neprechádzaj sa tu vedľa mňa, mne to extrémne vadí. Ok. Lebo ja si neznášam, vieš. Taká. No sa príšera. Mohli by sme nájsť to kladivko. Ja som ale ešte nikdy nevidela tú oranžovú. Ešte nikdy. Tak teda toto nebude. Že to je ten pandlák debilný. Áno, pochoď si, veď ja mám čas. Choď za ním, čo sa na neho kúkáš, jak dement. Počkáme si aj hodinku. Však to je jedno. To ja čakám, ja. Aha. Jak by sme to doslo? Nie je tam moja. Prvý týkus, píkus, bombikus. Teď to možno je, čo bude. Modrá. Čiže modrú nemám úplne. Čo to je schody? Chceme to vyskúšať. Boing. To není ono. Tak tady o to som chcela povedať. Mám 15%. Nevadí. Ak by ste chceli dať také otázky. Yes! No way! No God! Nice. Reálne žltá farba. Mohli sme. Kde je tá žltá farba? Reálne. Ja neviem, ja som sa poštvala s Laurou. Takže preto nenatáčame spolu. Dobre. Nechaj ma, na čo ma naháňaš? Nechaj ma. A to bolo tady auto. Si pamätám. No, môžem si pamätať, ale nie dobre. Tunky, sahur a vyskúšame si tu. Tu som bola. Nice. Paratatatatatatita. Aha, išiel. Tak nie. Tak nie, berem späť. Aha, dobre, tak to je sa vyzvaná, tak ideme tady o to. Ringa, to čo je? On nechcel ísť. Aha, áno, tam máš kamaráta. Ja nie som tvoj kamarát. Sme ako inak. Bang. On odchádza tam. Tuto jak skačem. Odišiel. Vidíme revive. Vieš, tak sa okolo toho motá. Nie. Ja nechcem umrieť, tak pristaň tu chodiť jak šialený. Odtorila nebude chodiť. Čo do tejto strany. Tak to obehneme.
Áno, choď preč. Tam je. Ej, na toto potrebujem kladivo reálne. Čo to je? OK, ale však nevadí. Neviem, čom to má súvisieť. Ešte ideš rovno. Nie, nejdeš rovno. Bože môj. Čo to je za tegešinku? Nevadí. Ideme nájsť dvere. Ale ja neviem, čo mám ako teraz začať robiť. Ešte skakať po tých kockách, alebo šípka ukázať. Tadiaľ to. Bože. Tak. Dobre. A čo teraz? Povedz. Čo teraz? Nemáme to. To je tá šípka, ale ona proste ukazuje rovno. Čiže ak ideme rovno, tak vidím prd. Aha, by sa to ako môžeme dostať tam. Myslíte, že to skočím? Nie. Tak vyskúšame ísť. Dobre. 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 Teraz tak tam. Tak. Teraz takto. Si děláš prču. Ach jej, prečo mi to takto laguje? Ne. Konečne. Dobre, takže zistila som, ako to treba. Ale je to extrémne ťažké, reálne. To bude hodinové video. Boing, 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 boing. Bože, už som sa zlakala, že skydnem. Bože, amen. Ja neviem, proč to robím. To nejde i viděl. Dobre. Nespadni. To nejde i kdybych chtěl. Reálne, kam ukazuješ? Tam si ukazuješ tam. Čo tam niečo nie? Výtisky, už som tam bola, len že som skýdla reálne. Presne takto. Prečo? Aspoň vidíte, že mi teda parkour nejde. Nie, skoro som skýdla. Som neprežila, vieš čo? No nič. Chápem. Dobre. Ej, joj. Ja vôbec nie som hlučný človek. Ešte. Takto. Ja fakt ospravedlňujem sa, ak má to video 20 minút reálne, ale to sa proste nedá. Lebo však, čujte, ja ešte k tomu nie som parkourový typ. Reálne, kto toto vedel? Kto mi povedzte, kto dal rekord minútu? Reálne, ja by som to nedala. Ach jej, no nič to diel to. Potom skočíme na hentú kucku. Ach jej. Stella, dáš to? Dobre. Taká to musí byť. Stella, dáš to? A je reálne, ja to nedám. Nie. Ani za Jej. Poď. Ja som to dala. Dobre. Čakajte.
Oj. Ja nemôžem. Jaj. Berem zelenú farbu. Kde sa zjavím? Aha. Tu? Dobre. Furt nemôžem ísť tam. Teraz som zelená, reálne. Ešte nikdy som nebola takto blízko. Aj. Dobre. Asi ani nebudem. Nechcú sa mi ťa revivnúť. Ja tam chcem ísť. Bože, ja som to kde videla tú zelenú. Dobre, som, že si to mám zapamätať. Ja neviem, proste ja sa dotýkam. Pardon, ja sa dotýkam zelenou. Vyskúšame tu. A tu som ešte nebol. Jasné, že som tu... Ja už potrebujem to kladivo, lebo ja ho potrebujem na strašne veľa vecí. Reálne. Nemôžem byť taká čierno-biela, že proste zastavím, keď pôjde aj veľa mňa, nie? Nie? Nemôžem? Tak to je blbé. A tuto nemáme... Aha. Ja som taká šikovná. Aha. Chápem. Reálne. Čo to je za farbu? Aha, tá sa mi páči. No to je jedno. Triangle. Čo mám s ním robiť? Ja mám ho nájsť. No, tak to sa mi asi nepovede. No to je jedno. Tak, idem nájsť modrý. Ak sa dá čo zmeniť, tak vám cink. Reálne teraz som počula taký škrdejkot, ktorý som ešte nikdy nepočula. A ešte k tomu zablikalo svetlo, ja sa toho bojím. Poznáte ma, no tak ja som teraz taká tá artistka, ktorej to trvalo extrémne dlho, že konečne som to dokončila po tej dlhej dobe. Ja to ešte nedokončím ani po dlhej dobe, takže asi tak. Ľudia, nič zlom, ale chcípla som. Ja to musím ísť od začiatku, si ďalej šprču. Tak to nič. Čaute. Mňau. Čaute, ja vám dve pušinky. A majte sa zatiaľ.